Dobrý deň. Časť verejnosti má záujem o veci verejné. K včerajšiemu referendu prišlo takmer milión ľudí. Je to veľa alebo málo? Aj o tom sa budem rozprávať s mojimi hostiami. Tu sú podpredseda KDH, minister vnútra Daniel Lipšic. Dobrý deň. Príjemné poludne želám. A podpredseda Smeru Dušan Čaplovič. Dobrý deň. Takisto príjemné poludne želám. Vy môžete v telefonickom hlasovaní rozhodnúť, koho argumenty vás viac presvedčili. No a počas relácie sa spojíme aj so šéfom parlamentu Richardom Sulikom. Tak poďme hneď zhodnotiť referendum. Pán Lipšic, veľa alebo málo, takmer milión ľudí? No je to viac, ako boli očakávania, to určite. Milión ľudí, to je veľmi významný hlas, ktorý by sme mali ako politici počúvať, pokiaľ nie sme v politike kvôli sebe, ale kvôli ľuďom. A najmä rozhodnutia ľudí ohľadne imunity, ktorá ľudí hnevá, že niekto má postavenie nad zákonom. Myslím si, že bude mať parlament šancu, dúfam, že posledný krát, že to schváli, rokovať o imunite na oktobrovej schôdzi. Čiže je to podľa vás silný politický tlak zo strany verejnosti, aby teda politici neboli nad obyčajnými ľuďmi? To je prejavenie vôle ľudí. Ja keď som chodil pred voľbami medzi ľudí a do obývačiek, tak nám hovorili všetci ľudia, že to ich hnevá. Že hnevá ich, že máme nejakú kastu vyvolených, ktorí majú akoby privilégia. Áno, pán Igor Matovič to nechceme, veľmi sympaticky demonstroval s tým autom, ak nechceme, aby to bola téma, ktorá niekedy je využitá, niekedy je zneužitá, no tak z toho tému neurobme. Schválme zrušenie imunity a bude pokoj. Ešte krátučko k samotnému referendu. Opozícia ho ignorovala, ani koalícia nebola jednotná. Veľmi veľa práce ste teda neurobili, ani v KDH neodporúčali ste nejak nahlas, aby vaši voliči išli k referendu. Vy ste, predpokladám, boli hlasovať. Nie je to chyba? Predsa len je to priamy nástroj demokracie. Čoho ste sa báli? Situácia sa možno trochu zmenila, odkedy referendum bolo iniciované, a to v tom, že sa absolútna väčšina otázok z referenda stala súčasťou vládneho programu. Dobre, nie je to výhovorka, predsa len tých 400 ľudí bolo podpísaných pod petíciou, chceli. Ja som kvôli tomu išiel k referendu, lebo vôľa 400 tisíc ľudí je pre mňa určitým záväzkom. Ale opakujem ešte raz, dôležité podľa mňa je, aby sa tie zmeny, ktoré boli obsahom referenda, zrealizovali hlasovaním v parlamente. Pán Čaplovič, vy ste úplne ignorovali referendum, dokonca ste povedali, aby teda vaši voliči nešli, nehlasovali. Prečo tomu? Pravdu povediac, dosť dobre nerozumiem. Treba predovšetkým povedať, že tie výsledky referenda, my sme odhadovali, že účasť bude medzi 15 až 20%. Na druhej strane vnímame aj tú druhú stránku toho referenda, čo ste vy nepovedali, že koľko percent ľudí sa toho referenda nezúčastnilo. Čiže vy sa na to pozeráte tak, že nebolo úspešné? Samozrejme, nebolo úspešné, nebolo. Nebolo platné. Otázka je, či to bolo veľa alebo málo ľudí. Po druhé, čo chcem povedať. Predovšetkým pán Sulík, keď predkladal toto svoje, nazvem to stranické referendum pred voľbami ako stranickú kampaň, mal 3 dni pred voľbami, to predložil pánu prezidentovi a aj tam bolo odporúčané, aby počkal na výsledky volieb. Čiže sa samozrejme v tom ďalej pokračovalo. Mnoho týchto otázok, ktoré sú v referende, sa dostali do programového vyhlásenia vlády. Ktoré potom ste nepodporili, ale pán Čaplovič, takže možno sa vyhovárať na to, že to programové vyhlásenie vlády z vašej strany až tak neobstojí. To je politická záležitosť. Nikde vo svete, keď koalícia predkladá programové vyhlásenie vlády, opozícia nikdy za ňo nehlasuje. To je politická dohoda, takto to funguje všade vo svete. Ale poďme naspäť ešte k tejto podstatnej veci. My sme pôvodne referendum rozhodovali a hovorili sme, že odporúčime občanom, aby sa referenda zúčastnili a hlasovali podľa vlastného svedomia a vedomia. Ale akým spôsobom sa toto referendum aj na pôde parlamentu, aj konkrétnymi krokmi predsedu SAS, predsedu parlamentu pána Richarda Sulíka spolitizovalo a čo urobil, povedzme, že ako zneužil tieto listy, kde v týchto listoch uvidíte. Čiže len kvôli tomu, ale to bolo stranické rozhodnutie a referendum sa, v okamihu, pani, keď ho musím povedať, pán prezident, už možno nebolo tak čisto stranická no áno, vec. Ale ak použil a využil a zneužil, povedzme, lídra najsilnejšej opozičnej strany a dal ho na billboardy. Ja si neviem vôbec predstaviť, že by to iné politické strany, Mikuláš Zurinda, pán Fígel a ďalší, že by takýmto spôsobom pri referende postupovali. Čiže to bolo vyslovene zneužitie referenda naviac a jeho brepty, môžeme to brať čeli, ako nevedel to poriadne v parlamente vysvetliť. A napokon, pani redaktorka, ak sa hlasovalo o imunite, to bolo vo štvrtok, on vystúpil, že ak poslanci zahlasujú za imunitu, na druhý deň predstúpi pre verejnosť a odporúči občanom, aby referenda sa nezúčastnili. Čiže vidím, teda vidím, ale vidím potom, ale potom vidím, a vidím, strana ignorovala referendum. Pozrite, vidím, počkajte, pán Čapo, hovorím o zodpovednosti. Dajú sa hľadať argumenty vždy prečo nie.
Alebo aj prečo áno. Určite najpodstatnejšia otázka bola o imunite. A koniec koncov získala 95% hlasov zúčastnených voličov. Čo je veľmi veľa, to nemôžeme hodiť za hlavu a ignorovať. To je naozaj takmer 1 000 000 voličov. Čiže chápem, že o tom, teda, ak by parlament schválil zrušenie imunity, tak to referendum, jeho význam by bol oveľa nižší. Čiže to je v poriadku. A preto si myslím, že je to určitá výzva. Aj vaši voliči, pán poslanec, sú za to, aby poslanci nemali privilégia. Alebo aby sudcovia nemali privilégia. Ľudí to hnevá, keď vidia vo svojom okolí niekoho, kto môže porušovať zákon beztrestne. Kto môže páchať priestupky beztrestne. Áno, a moja otázka teda znie. Hovoríte, že referendum je silný tlak aj smerom k politikom. Pán Čaplovič, na oktobrovej schôdzi podporíte zrušenie imunity, alebo opäť budú nejaké komplikácie, pre ktoré to nepodporíte? Počkajte si na oktobrovú schôdzu, to je poprvé. Po druhé, my sme jasne povedali aj na tlačovej konferencii v Národnej rade, keď sme konštatovali a pán predseda našej strany povedal jasne, že sme za to, aby sa pripravil spoločný návrh, aby naozaj tá, a nielen priestupková imunita, aby sa to tak dotiahlo, aby sa nedala táto imunita, teda tento inštitút zneužiť vládnou mocou, alebo opačne, raz sú u vlády jedni, potom sú u vlády druhí, aby sa ale to nedalo zneužiť. Ale akým spôsobom, však sa môže hlasovať o zrušení imunity? Viete, môže sa rôzne. A potom viete, čo vy ste pochválili tu pána Igora Matoviča, zazmluvneného poslanca Národnej rady, neobyčajného predstaviteľa obyčajných ľudí, lebo on patrí k tým bohatším ľuďom v Slovenskej republike. Ja som povedala, že ukázal iba, čo naozaj poslanci môžu. Mňa to urazilo. A myslím, že to bolo zrozumiteľné. Pretože ja som v živote nezneužil inštitút imunity. Nikdy by som takto nepostupoval, ako to predviedol na námestí Slovenského národného poslania. Ale on tam ukázal, že prečo on nikdy nemusel použiť tento svoj preukaz poslanca Národnej rady, mohol použiť občiansky preukaz, zaplatiť a podobne. Dobre, pán Čaplovič, toto je prístup, ale to nie je to. Urazilo to väčšinu poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Tento prístup urazil väčšinu poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Ja keď som mal prístup, keď tak som zaplatil normálne, som nenosil preukaz poslanecký, ale mnohí poslanci ten preukaz nosia, ním sa legitimujú, mnohí neznámi poslanci, čiže hovoríte o zneužití. Ja keď som bol v opozícii, tak som presadzoval aj z opozície zúženie imunity. Čiže som sa nebal. Ak niekto naozaj má čisté svedomie, nemá sa čoho báť. Môžete sa mu zastrašovať, vyhrážať, čak aj toho sme boli svedkami v parlamente nedávno. Ale proste, ak má niekto čisté svedomie, nemá sa čoho báť. Pani, ja naozaj nerozumiem, už roky sa to pýtame a roky je to stále to isté. Takže úplne na rovinu, v čom je vlastne problém? V pýtajú sa to, slova skutkov. Presne, pýtajú sa to novinári, ľudia hlasujú takmer 1 000 000 hlasov, že nechcú tú imunitu. Tak naozaj už sa netvárme, že stále sú nejaké problémy aj politické, pre ktoré sa to nemôže prijať. Pán Čaplovič, ste za to, aby imunitu nemali? Poďte sa, ja hovorím za seba, v podstate ja s tom problém s imunitou nemám. To je poprvé. Po druhé, veľmi často je zneužitý tento inštitút imunity. Ale ako je zneužitý? Ale poďme sa však, čo sa stalo pri prezidentských voľbách v Českej republike. Ale sú aj ďalšie možnosti. Viete, nie je pán minister, pre mňa je najpodstatnejšie to, aby ten poslanec mohol prísť slušne do práce. To znamená, aby sa tam zúčastňoval, aby mu nevytvorili sa žiadne podmienky pre to, aby do tej práce prišiel. Čiže vytvoriť mu všetky podmienky, potom samozrejme aj na pracovisku. Veľmi často sa používajú slova a často chodí na rôzne aktívy, na mítingy, do regiónov a môže vysloviť nejaké slova. Tam tento inštitút imunity by mal vytvorený. Áno, ale keď vy ste boli pri moci, však pán Paška, spomínate si, pán Paška prišiel s návrhom na úplne zrušenie imunity váš. A potom ho stiahol. Podpredseda, potom ho stiahol. No, môžem povedať jednu vec. Viete, ja si myslím, že najmä keď je taká ťažká doba, ako Slovensko prežíva, je kríza, tak ľudia budú viacej sledovať skutky a nie slova. Lebo každý poslanec do kamery povie, keď sa opýtate, či je za zrušenie imunity, povie áno. Ja s tým nemám problém. A potom príde hlasovanie, prídu skutky a mnohí poslanci hlasujú proti. A preto si myslím, že by ľudia nemali dať na nejaké sladké reči mítingové alebo na reči pred kamerami, ale pozrieť si, ako ich poslanci v skutočnosti hlasujú. A pán Čaplovič, skúste mi odpovedať na tú otázku, prečo v čase, kedy ste boli pri moci, ste to mali ako v podstate jeden svoj predvolebný alebo volebný záväzok zrušiť imunitu. To je veľmi ľúbivá téma a teraz vám to odrazu prekáža. Pozrite sa. Znovu opakujem, je tu ten návrh, ktorý dal aj predseda našej strany, aby sme predložili spoločný návrh, aby sme sa k tomu vrátili, aby to bol spoločne koalično-opozičný návrh. Ak tam sú, pracuje jedna pracovná skupina pri parlamente, ktorá o tom diskutuje, pripraviť spoločný návrh a iste sa nájdú miesta, kde sa zhodneme a pôjdeme na toto. Ale všetci veríte, že sa nebude len diskutovať, ale že naozaj reálne vzniká sa bude po rokoch. Že to je nejaký vážny robiť? Právny problém. Však nie, práve. Dohodneme sa, bude imunita len na výroky a hlasovanie.
odvolanie na nič iné. To sú dva články v ústave. To nie je nejaká rozsiahla novelizácia. To je veľmi ľahké. O čom by tá komisia mala byť? Ja som hlasoval aj za návrhy pána poslanca Pašku, predsedu parlamentu, keď som bol v opozícii. Nemal som s tým problém. Veď predsa hádam, nehlasujeme v parlamente podľa toho, kto nejaký návrh predloží, ale podľa toho, či je dobrý alebo je zlý. Mikuláš Dzurinda povedal, že Smer referendum bojkotoval preto, že Robert Fico sa bojí práve zrušenia imunity. Ako na to reagujete? Prosím vás pekne, toto je taký ďalší nezmysel, ktorý vyslovil predseda SDKU DS. My skutočne chceme, my sme aj jasne povedali, počkáme si na výsledky referenda. Druhý odkaz bol ten, aby sa tá pracovná skupina dotiahla, aby to nebol len návrh vládny, aby to bol spoločne koalično-opozičný návrh, ktorý pôjde na oktobrovú schôdzu do parlamentu. A viem si mnohé veci, o ktorých hovoríme, na ich spoločnú reč. Napríklad priestupkové imunite absolútne nepotrebujeme ústavný zákon, stačí nadpolovičná väčšina v parlamente, aby to schválila. Čiže to môže kľudne... Stále ako si chýba, pán Čoľovi. No ale schválila, ale prepáčte, ale priestupko, teda čo sa týka priestupkovej imunity, to je obyčajný zákon, to si môže schváliť aj teda. Ak neschválime celkové zrušenie, si myslím, že sa musíme dohodnúť vo vládnej koalícii, keď opozícia bude stále vlastne akoby blokovať zužovanie imunity, že to zužíme priestupkovú imunitu obyčajným zákonom. A pán Čoplovič, uzavrime teda tému referendum. Bolo podľa vás úspešné? Podľa mňa referendum nebolo úspešné. Úspešné je referendum postavené na tom kvóre, ktoré je. Vieme, prečo je kvórum urobené. Hovorí sa, že máme na Slovensku dosť vysoké, aby sa v podstate nezneužívalo referendum na rôzne demagogické, stranické a politické ciele. Ale takmer milión ľudí, to už je naozaj veľká sila verejnosti, ktorá má záujem niečo zmeniť. A pán Lipšic, je podľa vás to kvórum, teda tej nadpolovičnej väčšine vysoké, sú vôbec na mieste úvahy, že by sa prípadne znížilo, alebo máte naozaj obavy, že by to mohlo vyvolať takéto pochybnosti, ako aj pán Čaplovič naznačuje, že o dôležitých veciach... Môžeme diskutovať aj o tom, či sa to kvórum zníži na to, aby bolo referendum platné. V tom nevidím problém, ale dano treba samozrejme tiež zmenu ústavy, čiže 90 hlasov. Ale otvorene povedané, veď aj pán poslanec vie, čo v otázke imunity jeho voliči jemu hovoria. Ja som o tom presvedčený, že aj voliči Smeru v tom majú jasno. Že boli aj voliči Smeru na referende. Nie hovorím, že boli na referende, ale čo hovoria, aké sú ich názory dlhodobé na imunitu. Nemajú ani oni radi, keď niekto stojí nad zákonom nejaký vyvolený. Čiže ja si myslím, že vybáme to veľmi ľahko, zrušme imunitu hlasovaním, nebude to žiadna ďalšia téma, nebudeme, viete, naozaj ľudia rovnosť pred zákonom. Pre vás rovnosť tiež je dôležitá, pre mňa rovnosť pred zákonom je dôležitá. Tu pociťujú veľmi citlivo. A majú pocit, že pokiaľ rovnosť pred zákonom neplatí, tak nefunguje nejaká elementárna spravodlivosť na Slovensku. A to je základný problém nedôvery, ktorú ľudia majú napríklad voči politikom. No je to nepochopiteľné, prečo by politik, poslanec, platený z daní ľudí mal mať ešte aj nejakú takúto imunitu. Je to naozaj nepochopiteľné, pán Čaplovič? Pani redaktorka, znovu opakujem, že nie je problém viesť o tom skutočne, ale nech sa to pripraví s tou spoločnou komisiou, nech sa nájde, povedzme, zosúladenie týchto vecí aj v tej oblasti priestupkovej, aj tej trestnej imunite. Nie je žiaden problém. Nechcem znovu opakovať. Pán Sulík alebo Sulíkové referendum bolo demagogické a veľmi zneužilo, respektíve do budúcnosti vytvorilo situáciu takú, že ten inštitút referenda na Slovensku stráca na kvalite a na efektívnosti. To by som chcel povedať, pretože sú tu zmysluplnejšie otázky na Slovensku. Prečo, povedzme, nie je potrebné položiť otázku, či máme zastaviť výstavbu diaľnic, či máme, povedzme, konkrétne zvýšiť diaľničné známky a tak ďalej. Čiže ale nie sú to samotní ľudia, ktorí rozhodli o dôležitosti referenda, keď ich prišlo takmer milión ľudí. Prišlo ich milión, ale ďalších 3 milióny občanov neprišlo do referendu, viac ako 3 milióny. Dá sa na to pozerať aj z tohto. Čiže môžem sa pozerať aj na toto. V podstate je to otázka kvóra a je to otázka toho, aby sme skutočne našli v budúcnosti konzenzus aj v tejto oblasti a pevne verím, že sa nájde. Pán Lipšic, veríte, že bude imunita zrušená na oktobrovej schôdzi? Nie či na oktobrovej schôdzi, ale verím, že aj ako v demokracii si myslím, že dlhodobo nemôžu politici ignorovať verejnú mienku. Takže bude zrušená. Treba sa to pokúšať stále. Ďakujem veľmi pekne. Poďme k ďalšej téme. Slovensko sa pomaličky mení na akýsi divoký západ. Máme tu ministra vnútra. Bola by škoda to nevyužiť. Poďme sa pozrieť teraz na reportáž, ktorú pripravil Tibor Maťašovský. Po krvavom útoku v Devinskej Novej Vsi sa v slovenských uliciach strieľalo niekoľkokrát. Legálne držanú zbraň vytiahol po príchode domov 55-ročný muž z Dunajskej Lužnej. O 4 dni neskôr trikrát vystrelil opäť z legálne držanej zbrane opitý poľovník po svojej družke v Modre. Rukami tu mávala, že ako jej muž tam strieľa ako na ňu. Len o deň neskôr neznámy páchateľ 7-krát vystrelil v Prievidzi na Cigliarskej ulici, kde sa v tom čase hrali deti. Guľky zasiahli okno a stenu domu.
To kľudne ten náboj by preletel cez decko, jak cez maslo. Bolo to z pištole, ale bolo to tlmené. Neboli to také silné rany, bolo to utlmené. No. Ja som ešte teraz v šoku. V Prievidzi tiež policajti počas bežnej kontroly zastavili auto plné nelegálne držaných zbraní. 57-ročný muž viezol samopál, guľovnicu, dve pištole a množstvo munície. V rovnaký deň v obci Brezovička v okrese Sabinov ohrozoval miestnych obyvateľov 38-ročný muž plynovou pištoľou. Namol opitý, sa im po hádke v krčme vyhrážal zabitím. Tu kričal na dekoho hore, že ho zabije a také všelijaké veci. Nikto mu neveril, to je opitý človek, tak tomu bude veriť. Ja keby bol mimo. Následne odišiel domov, odkiaľ si priniesol zbraň a podľa svedkov ako nepríčetný vykrikoval, že všetkých pozabíja. No, pán minister, samé zlé správy. Je to podľa vás náhoda, alebo sa mohli títo ľudia nejakým v úvodzovkách spôsobom inšpirovať tými udalosťami z Devinskej Novej Vsi? Poviem možno, že dve také základné veci. Poprvé, ten priebeh zásahu Devinskej Novej Vsi bol analyzovaný a polícia zasiahla dobre. Ja budem prvý, ktorý bude políciu kritizovať, ak naozaj tam vzniknú problémy, ale ten zásah v Devinskej Novej Vsi bol dobrý. Keď to porovnáme s inými krajinami, kde títo šialení strelci strieľajú, až kým nevymeniajú celú muníciu, niekedy niekoľko dní, a potom spáchajú samovraždu, tak to, že tento šialený strelec bol eliminovaný do 25 minút, je podľa mojej mienky úspech. A beriem aj to, že keď je niekto pod priamou palbou, tak každá minúta trvá neuveriteľne dlho. Čiže odmietate tú kritiku, že bol zásah chaotický, že možno miestami bol neprofesionálny, viac menej pomalý. Policajti urobili absolútne, čo mohli. Dokonca prvé hliadky, bežné hliadky, zabránili úteku páchateľa. Umožnili potom špeciálne jednotky, aby páchateľa eliminovala. Už viaceré polície iných krajín západných sa ozvali, že chcú mať k dispozícii priebeh tej akcie kvôli svojim výcvikovým cieľom. Čiže v tomto ten zásah bol podľa mňa správny. Druhá vec je, a u niektorých policajtov dokonca by som povedal hrdinsky, pri zachraňovaní zranených, napriek vlastnému zraneniu. Čiže to je jedna vec. Druhá vec je, že samozrejme my nikdy zločin nebudeme vedieť eliminovať úplne. Ale môžeme robiť konkrétne kroky, ktoré riziko toho zločinu budú znižovať. Preto budem asi hovoriť o novele zákona o zbraniach a strelive, ale to podľa mojej mienky nie je takéto najpodstatnejšie. Ja vám poviem podľa mňa, čo je to najpodstatnejšie. To najpodstatnejšie na Slovensku je, aby polícia mala dôveru ľudí. Myslím si, že v polícii je väčšina slušných policajtov, ale zároveň si myslím, že ten systém, ktorý v polícii funguje, systém hodnotenia jej práce, je nastavený zle. Ano, ale my sme ľudia, boli na vojne a vieme, že keď systém nefunguje, tak to veľmi je zle. Poviem dva príklady, aby sme vedeli, počkajte, o čom hovoríme. Počkajte, pán Lipšic, aby to naozaj bola diskusia. Ja viem, keď ale si pozrieme tieto správy, ja vás nechám dohovoriť. Nechám vás dohovoriť, sekundu iba. Keď si pozriete tieto správy rad radom, to je naozaj v priebehu niekoľkých dní sa odohrali. Môže si potom bežný človek povedať, že áno, ja dôverujem polícii, že ma ochrání? Hoci teda neboli tam obete, to treba zdôrazniť. No práve to hovorím, že polícia dnes, napriek tomu, že máme väčšinu slušných policajtov, nejakú veľkú dôveru nepožíva. Ale podľa mňa ten systém je zlý. A poviem to na dvoch príkladoch. Policajti sú hodnotení podľa toho, aká je kriminalita v ich regióne. To znamená, majú motiváciu dokonca, mi ľudia píšu, odrádzať občanov, bežných ľudí, aby podávali trestné oznámenia. Druhá vec. Policajti sú hodnotení podľa toho, koľko pokút vyberú. To je nepriateľné. Potom naozaj je tu taká tendencia, akoby sem tam šikanovať ľudí. Dobre, pán Lipšic, ďakujem. Ale ešte posledná. Počkajte, však budete mať priestor. Neviem, ale poslednú vec. Proste polícia nie je na to, aby ľudí nejako dobehla, ale na to, aby ich chránila. Policajný prezident teraz dal príkaz, podľa mňa veľmi dobrý, ak uvidí nejakého policajta, že sa skrýva za kríčkom a meria rýchlosť, nepriateľné, budú vyvodzované konsekvencie. Polícia tu naozaj je, aby ľudí chránila. Pán Čaplovič? Bude mať pán minister možnosť zareagovať na moje slova. Samozrejme, musím povedať jednoznačne, že odsudzujem akýkoľvek, aj nie len o ten brutálny čin, čo sa udial v Devinskej Novej Vsi, ale akékoľvek napodobňanie týchto skutkov Slovenskej republiky, a budem vždy podporovať aj strana Smer akékoľvek aktivity, ktoré budú zamedzovať. Či už prevenciou, alebo inými konkrétnymi zákonnými normami, aby sa to na Slovensku nestalo ako v Chicagu v 30 rokoch minulého storočia. Poďalšie, samozrejme, vnímam to a jedinú kritickú pripomienku, ktorú mám, lebo ja si samozrejme môžem tiež počkať a mám si právo počkať na správu, ktorú máte predložiť do výboru Národnej rady o celom zásahu, a samozrejme si môžeme počkať aj na návrh, alebo respektíve legislatívny zámer a návrh novely zákona. Čiže potom by sme mohli o tom odbornejšie diskutovať a ja nepokrývam branobezpečnostné otázky v politickej strane Smer, ale politicky. Jediná vec, čo vidím, čo sa stala a čo je v podstate trošku kritika aj do radov polície,
my sme neboli zvyknutí viesť zásahy často na sídliskách, kde je veľká koncentrácia obyvateľov. To je veľmi náročné, treba to všetko prepracovať. A predovšetkým tá polhodina, alebo koľko, že tam ľudia pobehovali, že sa neurobili konkrétne opatrenia a že tam ohrozovali samozrejme životy občanov, civilov, teda nielen na tých balkónoch, že sa boli pozrieť na tých lodžiach, ale aj vychádzali z obchodu, podľa, že tam sa neurobili konkrétne opatrenia. Nebolo dostatok informácií. Toto je poučenie, myslím, že aj z tohto konkrétneho prípadu, aby sme vytvorili všetky podmienky preto, že ak sa stane takýto skutok, a my sa nevieme takýmto skutkom vyvarovať, tieto môžu byť na Slovensku, aby sa vytvorili všetky podmienky preto, aby občan, predovšetkým občan Slovenskej republiky v tom regióne alebo v tej konkrétnej lokalite nebolo ohrozený. Pán minister, napriek tomu, že oceňujete zásah polície, uznávate minimálne túto výhradu, že ľudia nemali v tej chvíli dostatok relevantných informácií? Ani my sme ich nemali. Tie hlásenia boli naozaj rôzne. Nevedeli sme, koľko je tam pách. Či sú dvaja, či sú traja. Boli rôzne hlásenia od ľudí. My sme ešte do 14. hodiny preverovali, že tam je spolupáchateľ ďalší. Preverovalo sa, že to, že utiekol na akom aute. Mali sme ešpezetku, čiže bolo treba tieto veci preveriť. Viete si predstaviť, že by sme odpískali akciu a bol by ešte ďalší spolupáchateľ niekde v hre? Nám sa niekedy ľahko hodnotí spoza stola, keď už všetko vieme, ako prebehlo, čo sa udialo. Ale tá situácia bola veľmi neprehľadná na mieste. Áno, hovorí sa, že po voľbe je každý generál, ale napriek tomu ja si myslím, že treba to takto analyzovať, treba, rozoberať, ja a keď sa stanú chyby, aj na ne poukazovať. Súhlasím, ale znovu sa vrátim k tomu, že ako je dnes vlastne polícia, tak povedať, zhodnotená? Kto dnes hodnotí políciu? Hodnotí ju samotná polícia, štatistiky, čiarkový systém. Funguje to dobre? Mne ľudia, ale ja si myslím, že hovorili, mnohí ľudia hovorili, že majú niekedy obavu poslať svoje deti večer na diskotéku. Čiže tá situácia nie je nejaká ideálna. Preto si myslím, že aj dôvera verejnosti by mala byť jedným z kľúčových faktorov hodnotenia polície. A preto hovorím, že chceme zmeniť systém hodnotenia polície. Aby neboli policajti odmeňovaní podľa toho, koľko pokút vyberú. Koľko trestných oznámení odmietnú. Ale práve naopak. A pán minister, ešte iba krátučko, to vyšetrovanie v Devinskej Novej Vsi pokračuje, predpokladám. Máte už motív tejto vraždy? Krátko? Motív nemáme a podľa mojej mienky naozaj ho asi nebudeme nikdy mať. Ten motív pôvodný asi bol nejaký susedský spor. On sa potom samozrejme že menil, pretože tento páchateľ išiel na ulicu a teda pokračoval v streľbe ďalej. Pán Čaplovič, sekundu, ja vás musím zastaviť, pretože máme pripraveného teraz šéfa parlamentu Richarda Sulika, ktorý za chvíľku bude mať aj oficiálnu tlačovú konferenciu. Len veľmi krátko, potom vám hneď dám slovo, aby ste mohli na to zareagovať. Pán Sulik, sme v spojení? Áno, dobrý deň prajem. Dobrý deň prajem. Takže ste s výsledkami referenda spokojní, alebo ste možno očakávali viac ľudí, že sa vyjadri k vašim otázkam? Tak SAS viac menej sama, bez podpory ďalších parlamentných strán, dokázala zmobilizovať 1 milión voličov. S týmto číslom sme spokojní. Na druhej strane treba otvorene povedať, že referendum je neplatné, nepodarilo sa dosiahnuť pôvodný cieľ, a to 50% účasť. To ma mrzí. Na druhej strane, čo sa iné dalo čakať, keď politické strany buď toto referendum bojkotovali, alebo rovno vyzývali, ako napríklad strana Smer, rovno vyzývali svojich voličov k tomu, aby sa nezúčastnili. A priznávate aj istú kritiku do vlastných radov, teraz myslím koaličných, že možno keby viac vyzývali ľudí, aby išli a zahlasovali za tieto otázky, že mohlo prísť ešte viac ľudí k referendu? My sme vyzývali ľudí, myslím si, že dostatočne intenzívne, robili sme to, čo bolo v našich silách. Stretol som sa aj s kritikou, že volebná kampaň pred parlamentnými voľbami bola z našej strany intenzívnejšia. No samozrejme, že bola, len treba si uvedomiť, že po voľbách odišli naši najkvalitnejší ľudia do exekutívy. Oni logicky a zákonite nemali toľko času, aby sa mohli venovať referendu. Jednoducho zodpovedne si vykonávajú svoje terajšie úlohy a táto kapacita samozrejme chýba. Napriek všetkým týmto okolnostiam dostať gurnám 1 milión ľudí a v podstate iba jediná strana SAS toto referendum podporovala, hodnotím ako úspech. Áno, takže beriete si to naozaj na svoje tričko, že v podstate viac menej vďaka vašim vyhláseniam ste takto dokázali mobilizovať verejnosť. Pán Sulik, očakávate, že na oktobrovej schôdzi bude zrušená imunita? Áno, očakávam, že by sa mohlo toto pohnúť. Minimálne aj z dnešnej diskusie s pánom Maďaričom vyplynulo, že je aj na strane Smer je záujem s týmto niečo robiť. Som presvedčený, že premiérka Iveta Radičová
tieto rozhovory, ktoré bude viesť s opozíciou, bude viesť konštruktívne a že dospejú k nejakému rozumnému riešeniu, ktoré napokon parlament by mohol v oktobrovej schôdzi alebo v tej ďalšej schôdzi schváliť. Ďakujem veľmi pekne, pán Sulík. Želám vám ešte pekný deň. Uvidíme teda, ako poslanci naložia aj s týmto hlasom ľudu, pretože ako sa hovorí, hlas ľudu, hlas Boží. Ďakujem veľmi pekne, páni, poďme mi pokračovať v tej našej téme ďalej. Skončili sme pri tom, že ste chceli zareagovať. Ja som chcel len skutočne, hovoril sa o susedských vzťahoch a vôbec vzťahoch v rodinách a podobne. A iste pán minister vie o tom, že treba naozaj zvýšiť aj niektoré kompetencie samosprávy. Aj policajní zložka by mohli výraznejšie do týchto vecí vstupovať, pretože často sa povedzme, povieme si väčšinou, však to sú nejaké rodinné hádky a podobne, to sa stupňuje a sú neriešené. Je tu otázka týrania žien v rodinách a podobne, ale aj mužov často, aby som to priznal, že trošku tá vyváženosť by mala byť. Čiže o týchto veciach treba diskutovať a nájsť aj zákonné normy, samozrejme skvalitne aj naše súdnictvo, aby rozhodovalo v týchto veciach a prirodzene očakávam aj zo strany ministerstva vnútra, samozrejme spolupráci s verejnou správou a samosprávou, aby sa tieto veci podarilo riešiť. A pán Lipšic, ešte predtým, ako prejdeme k tej novele zákona o zbraniach, tá moja otázka ešte ju zopakujem. Myslíte si, že sa nechávajú títo strelci inšpirovať naozaj udalostiami v Devinskej Novej Vsi, pretože odrazu ako keby sa s tým vrece roztrhlo, možno aj ten mediálny záujem, ano, že im dáva asi silu? Nie som odborník na psychológiu, tak neviem to odhadnúť, či naozaj sa inšpirujú alebo nie. Hovoria často psychológovia o tom Werterovom efekte. Neviem to posúdiť, to vec naozaj skôr na odborníkov. Ale chcem sa ešte naozaj jednou vetou k tej dôvere dostať a povedať aj takú možno, že výzvu. Totižto napríklad v Seredi naše štatistiky sú také, že tam je všetko v poriadku. Nie je tam žiadna trestná činnosť, ľudia by mali byť spokojní. Ale ľudia majú úplne opačný pocit. Majú pocit, že ulice sú nebezpečné, že tam sú drogoví díleri. A preto by som chcel povedať, že aj keď ľudia nedôverujú, dajme tomu časti miestnej polície, aby sa obrátili buď na mňa, alebo na policajného prezidenta, lebo takýchto lokalít zvýšenej kriminality, ktorá ale v tom čerkovom systéme nie je vykázaná, takých je viac. Priamo teda na ministerstvo, áno, je to teda vaša výzva? Áno, je to moja výzva, alebo na policajné prezidium a postupne chceme práve takéto lokality oveľa dôraznejšie riešiť. Ale znovu je to o tej dôvere. Chcel by som na to zareagovať. Áno, veľmi vítam aj aktivity policajného riaditeľstva, čo sa týka Seredi. Sú tam vážne veci a že sa tam skutočne, že sa aj vytipujú v jednotlivé v regiónoch oblasti, ktoré sú s tou trestnou činnosťou by som povedal najrozšírenejšie a treba tam zasahovať. Chcem znovu zopakovať, áno, sa hovoril o tom efekte, že či ten strelec, ktorý bol ten vrah beštiálny, ktorý bol v Devinskej Novej Vsi, či nenachádza aj cez médiá nejakú odozvu, že sa chcú ľudia podobným spôsobom medializovať. Je to aj, povedzme, v súvislosti s tou sochou Svetopulka I., že začala sa veľká kampaň okolo toho a veľká diskusia. Dnes sa nám, povedzme, nedávno v Košariskách ukradli sochu Milana Rastislava Štefánika, lebo jeho bustu a takto sa nám treba... Neuveriteľné, čo všetko sa už kradne, ale... No, ale ja hovorím o tom, to je o tom, že ako sa v podstate často veci, ktoré sa udejú, možno, že sú ďaleko tragické, alebo ktoré sa vnášajú do verejnosti, nachádzajú zlý príklad. Toto je to nebezpečné. Áno, to je tá dilema smerom aj do novinárskych radov, ale zase neinformovať. To je trestuhodnejšie, ako sa o to zaujímať. Ale pán Čaplovič, aj pán minister, ja si myslím, že to je problém nielen Serede, ale viacerých a mnohých miest. Máte vôbec kapacitu, aby ste dokázali nejakým spôsobom zabezpečiť bezpečnosť teda po celom Slovensku? Len postupne, lebo tá bezpečnosť ju nezabezpečí prísne vzaté ani viac policajtov, ani dajme tomu lepšie zbranie. To je nevyhnutné. Ale naozaj kľúčová je, aby ľudia mali oprávnený pocit, že policajti tu sú na to, aby im pomáhali, aby chránili. Že policia síce je represívny orgán, ale na gaunerov, nie na slušných ľudí. Otázka je, ako by na toto reagovali občania, že či majú ten pocit, alebo sa cítia častokrát byť... Častokrát taký pocit nemajú. Nechránení. Poďme k tej reakcii, s ktorou ste prišli hneď po tom masakri v Devinskej Novej Vsi. Vy ste pripravili novelu zákona o zbraniach a strelive. Ja len krátko poviem teda, že sprísňuje podmienky na získanie zbrojného preukazu, zavádza povinné psychotesty, zakazuje držbu tých samonabíjacích zbraní. Už ale proti tejto novele lobujú viaceré združenia. Dokážete nájsť podporu v koalícii? Ja by som bol rád, keby to nebola podpora len v koalícii, ale aj v opozícii. Ja sa stretávam s poslancami výboru pre obranu a bezpečnosť všetkými, ešte predtým, ako bude návrh zákona vo vláde. Čo sa nestávalo v minulosti, ale toto by nemal byť koalično-opozičný stret. Tam by sme sa mali zhodnúť. A ja považujem
Na Slovensku máme asi 150 tisíc držiteľov zbrojných preukazov. Absolútna väčšina z nich sú normálni, bežní, slušní ľudia, ktorí majú zbraň kvôli osobnej ochrane alebo kvôli polovníctvu. Ale myslím si, že nie je reálne, aby pôvodne plnoautomatické zbrane má niekto v domácnosti. A tiež si myslím, že aby sme znížili riziko, že budú mať pri sebe legálne zbrane psychicky labilní ľudia, že sú oprávnené psychotesty. Áno, ale títo ľudia namietajú, že za kolektívny alebo za individuálny zločin majú teda nejakým spôsobom trpieť kolektívne a navyše dodávajú, že je to odzbrojenie Slovenska, ktorá naopak zvýši odvahu a moc pod svetia. To samozrejme, že nie je pravda. Argument. To nie je pravda. Aby sme si povedali číslo, tak tie automatické zbranie, pôvodne automatické zbranie, ktoré budú zakázané, je držba v domácnosti, tých je 2000. A viete, niekto tu nalobuje za polovníkov, je to legitímne. Niekto za strelcov, aj to je legitímne. Ale niekto by mal lobovať aj za potenciálne nevinné obete takýchto strelcov. Pán Šaplovič, podporíte túto novelu? Ja samozrejme si počkám na ten návrh. Prirodzene vítam takéto aktivity, ale samozrejme vítam a budem pevne veriť, že tu bude aj diskusia aj s odborníkmi v tejto oblasti, naozaj, čo sa týka športových strelcov a ďalších, aby sme to zvážili. Aby sa používali takéto zbranie na ním určených miestach, na športových strelniciach a tak ďalej, aby sa nepoužívali v uliciach. Po druhé, samozrejme, treba urobiť jasné opatrenia, aby sme ľuďom, ktorí aj psychicky labilných, nemali tieto zbranie v držbe, aby mohli ohrozovať životy našich občanov a za tým stojím. Páni, ďakujem veľmi pekne za to, že ste prijali pozvanie do našej relácie. Zastavím telefonické hlasovanie. Pozrime sa na výsledky. Pán Čaplovič, pán Lipšic, kde sú čísla? 5595, pán Čaplovič, pán Lipšic, 1202. Tak, nech sa páči, peknú nedelu vám ešte želám. Ďakujem pekne, príjemnú nedelu prajem občanom. Vám ďakujem za pozornosť. Stretneme sa opäť o týždeň. Dovidenia.